Momentálne sa nachádzame a diváci sa pozerajú na chlapcov, ktorí sa naháňajú po lúke. Tí zdatnejší, teda vedomostne zdatnejší, aj vedia práve na aký šport sa dívajú. Ale my takí lajci, ako som ja v podstate prvýkrát sa dívam na tieto motorky a okrem plochej dráhy v podstate som nič iné nepoznal v tomto okolí. A o to viac ma prekvapilo, že tu blízko, teda v Hodruši, je dokonca takýto aktívny motošport klub, teda Hodruša Hámre, a sú tu veľmi zdatní a veľmi šikovní aj chlapci. No a ja už pred kamerou mám vlastne, dá sa povedať, aj zakladateľa, aj trénera a všetko možné. Takže Bohuš, ja ťa teda vítam poprvé u nás v televízii. No a hneď nám teda vysvetli, čo to je za šport teda a v čom sa odlišuje, lebo viem, že je ich niekoľko týchto motokrosových športov. A vy teda prevádzkujete čo? My jazdíme country cross v rámci majstrovstiev Slovenskej republiky. Country cross je vlastne country je ako by som dedina country v preklade dedina. Ale country cross je vlastne, že sa nejazdí po komunikáciách, ale jazdí sa po horách, po cestách horských, horských potokoch. Mm-hmm. A proste je to taký rozmanitý terén. Mm-hmm. V rámci country crossu sa v podstate je aj zakomponované do trate, aj motocrossová trať. Mm-hmm. Čiže každopádne príroda, áno? Každopádne je to len jazdí len príroda, sa v príroda, nie teda po normálnych cestách. Dobre, vráťme sa ešte hlbšie do histórie. Prečo ty a motocross? Ako si sa k tomu dostal? Predpokladám, že si to asi jazdil voľakedy. Ja som voľakedy aktívne jazdil 12 rokov. V 97. som bol v triede 124. na Slovensku. A potom vlastne prišli iné problémy zdravotné, tak som to nehal tak. Mm-hmm. A stále som sa pohrával s myšlienkou, že proste žijeme v dedine, v kopcovitej časti, oblasti, kde je veľmi pekný terén a sú chlapci, ktorí mali o to záujem a majú motorky. Tak sme sa rozhodli, dali sme hlavy dokopy a založili sme klub, ktorý sa volá Motošport klub Hodruša Hámre. Mm-hmm. Hneď teraz v tejto chvíli povedzme, koľko už takto fungujete, aké obdobie teda? Klub sme založili v roku 2011, mm-hmm. Patríme pod obec Hodruša Hámre. A na začiatku nás bolo 15 členov, sme mali klubu, ale postupne časom sa to vykryštalizovalo a v podstate nás je 4, čo sme takí aktívni. Mm-hmm. Čiže a to ale považuješ za dobré, že sa to takto vyfiltrovalo, alebo ani nie, práve opačne, že? Považujem to v podstate, možno to škaredie poviem, ale za dobré, lebo tie finančné podmienky, čo máme, ono je to veľmi náročný šport na financie a zo začiatku mali sme v klube dokonca aj dievča, mm-hmm. babu, ktorá chcela jazdiť pitbajky, ale s tým... Čo to je? To hneď vysvetli. Pitbajky, to sú malé motorky. Mm-hmm. Ale proste boli aj takí členovia, že dajte mi motorku, dajte mi oblečenie a ja budem za vás jazdiť. Ono proste takto nefunguje. Mm-hmm. No asi teda nemáte také dotácie od obci, aby dotácie, áno, ste mohli vybaviť 15 jazdcov alebo teda záujemcov o tento klub krúžok. No ešte pre tú laickú hlavne verejnosť, skôr ako budeme hovoriť o tých chlapcoch a o ich úspechoch, tak vysvetlí teda laickej verejnosti, v čom je rozdiel, aký je tá motorka teda je iná oproti, ja neviem, cestnej alebo plochodrážnej, alebo ja neviem, či sa to dá s niečím porovnať. No tak dá, každá motorka je iná. Napríklad toto je enduro motorka, ktorá má svetlo. Enduro znamená vlastne to, že je vybavená aj technickým preukazom. Že môže jazdiť aj po ceste. Lebo voľakedy, keď sa jazdilo klasické enduro, tak jeden okruh trebárs mal 50 km a išiel si aj po pozemných komunikáciách, čiže mm-hmm. po verejných cestách. Čiže musí mať motorka osvetlenia a tak. Oproti cestnej sa líši hlavne váhou. Trebárs táto motorka má okolo 95 kg, čo je mm-hmm. veľmi málo. Cestné motorky majú okolo 300 kg. Mm-hmm. Čo sa týka kolies, ja neviem, rýchlosti alebo nejak napríklad sa to... sú drapáky, vpredu je 21 koleso priemer, vzadu je 19. Drapáky, pretože vlastne jazdí sa v teréne, aby tá motorka mala záber. Aby išla. Tá motorka dosahuje maximálnu rýchlosť, možno 120. Mhm.
Dobre, ešte nám vysvetlí, keď sme už pri takýchto týchto technických záležitostiach a poďme teraz sa pozrieť k tomu športu, o čo ide v tomto športe. Jazdí sa nejaká trať, teda sme si povedali, ale čo, na rýchlosť? Alebo sa predbiehate? Alebo... Áno, jazdí sa na čas. Príklad, jeden okruh má 15 km a štart je naraz. Príklad, je tam 20 jazdcov na rampe, odpália sa naraz a ten trebárs ide sa na čas na hodinu. Mhm. Hodinu plus dva kola, alebo hovoríme len o hodine. A ten, kto prvý príde do tej hodiny, vlastne je prvý a postupne druhý, tretí, štvrtý až posledný. To je vlastne to poradie tých víťazí. To je to poradie tých, áno, tých jasov. Čo by si chcel, v podstate možno tak by sme to mohli zo všeobecniť, čo ti chýba, alebo po čom pokúkávaš, túžiš? No, čo nám chýba, chýbajú nám hlavne financie, lebo tento šport je veľmi, veľmi náročný. Ja viem, že spoustu ľudí povie, však ste si ho vybrali sami. Áno, vybrali. Ale keď si tak zoberiete, treba zadný plášť stojí v priemere 50 eur. Idete na ňom dvojdňový pretek sobotu, nedelu a už na ďalší pretek nie je, už je na tréning. Trebárs v prevodovke olej je na 5 motohodín. Liter oleja stojí 15 eur. Mení sa každých 5 motohodín. Trebárs na týchto motorkách piest motore vlastne je maximálne na 30 motohodín. Po 30 motohodinách, keď si zoberete, keď dvakrát do týždňa trénujete, idete pretek, takže za mesiac tých 30 motohodín spravíte a výmena piesta, zároveň tesnenia, tak, alebo také menšej opravy generálky motora je 200 eur. Mm-hmm. Takže ono je to všetko, všetko je to o peniazoch. Samozrejme nehovorím o benzíne. V podstate hodina vozenia, alebo teda hodina trénovania, dobrého trénovania 10 litrov benzínu. Mm-hmm. Takže je to finančne, je to veľmi, veľmi náročné. Čiže to je jediný prvok, ktorý ti chýba v tejto chvíli? V podstate áno, dá sa povedať tak, lebo motorky vlastne chlapci si kúpili za svoje peniaze. Tie samozrejme nie sú ani z klubových peniazí, ani vlastne oblečenie, čo všetko, to je vlastne ich. Akurát, že sa nám podarilo tie dresy, aj to také akože v zlave kúpiť, mm-hmm, zo 62 eur na 29 eur stál jeden proste a dali sme vyšiť reklamu obce, ktorá nám hlavne teda nás zastrešuje, čo by som chcel poďakovať aj starostovi, aj poslancom. Mm. Takže v podstate takých dvoch sponzorov na obec. Ale na to, čo by bolo treba, je to veľmi málo. Mirči, ty si jeden a hneď teda poviem, však diváci vidia v tejto chvíli, že si, dá sa povedať, najstarší oproti týmto chlapcom, tak pravdepodobne máš aj najviac skúseností. No. Alebo práve opačne, začal si v staršom veku? Ja som začal 25 ročný, takže jazdím okolo 30 rokov. Uh-huh. Takže nie si nováčik. S nejakými malými prestávkami je to 30 rokov. Uh-huh. A čo si sa, dal si sa aj ty teda s Bohušom dokopy? No tak prakticky Bohuš bol jeden z tých iniciátorov, keď som videl, ako jazdia so Oskarom Strakom. Som sa dal k ním, dostal som takú starú motorku, ktorú som si dal dokopy. Uh-huh. No začiatky boli veľmi ťažké, pretože to opravovanie a toto všetko za Svezár mu to bolo tiež veľmi napäté, ale potom sa to nejako dostalo do normálu a začali sme jazdiť. No. Mm-hmm. A prakticky nejaké 2 roky som mal prestávku. A... Mm-hmm. No tak nám povedz teda v tom, v čase, keď si jazdil treba za toho Svezármu, tam si dosahoval nejaké výsledky, alebo bol si len teda nejaký začiatočník? No tam som bol vtedy začiatočník, 2-3 roky som sa len, väčšinou som nedojazdil, alebo teda, keď som dojazdil veľmi slabo, motorka sa kazila. Potom sa to troška zlepšilo a neviem, v ktorom roku som bol tak 3. 4. do 5. miesta som potom začal jazdiť. No ale potom sa to prakticky zrušilo, lebo neboli peniaze, nebolo nič, takže sme sa tak dali. No teraz si zase začal v podstate, si sa do tohto klubu a si aktívny, to znamená chodíš po súťažiach. Chodím s nimi po súťažiach, dá sa povedať najviac. Aha. No a čo, zlepšil si sa? Tam si vtedy bol, si hovoril... No, minulý rok, miesta. No, čak predtým som mal veľmi slabú motorku, potom som ju predal, podarilo sa mi toto kúpiť a s týmto som bol minulý rok tretí na Enduro Sprinte, to je v rámci Slovenska, a piaty som bol v BAMU Country Cross, to je Brezno, sa jazdí 5-dielný seriál. Tento rok je to 6-dielný. Uh-huh. No, ako hovoril Bohuš, tak zatiaľ som 6. No, priebežne. Priebežne. A to je teda zatiaľ tvoj najvýraznejší úspech, hej? Že... No tak, to majstrovstvá Slovenska tretie vtedy, to bol môj najvýraznejší úspech a
Teraz asi, hej, minulý rok, tá tretie miesto. Ako to je také dielčie čiastkové, ja neviem, výsledky boli nejaké tie poháre, ale nebolo to v rámci seriálu, ale jednotlivých pretekov. Čiže to si považuješ za najväčší zatiaľ svoj úspech, za najväčší. No a tak ja už jazdím len pre seba. Nie. No nevyzerá to, lebo si najaktívnejší. A baví ma to. Veď určite, bez toho by sa to nedalo, lebo však treba do toho asi aj investovať a nie málo. Môžeš nám teda aj povedať, koľko to stojí, keby sme momentálne nabažili nejakých chlapcov, ktorí by sa chceli k vám pridať, tak čo k tomu potrebujú poprvé a koľko to hlavne ich vyjde? No, v prvom rade motorka. Ak ho teda toho chlapca baví motorky, tak v prvom rade motorka. Ja neviem, ja som túto motorku kúpil staršiu, prakticky 6-ročnú. Vyšla ma do 2000 eur. Ale nová motorka 4 až 6 tisíc. To už záleží na značke a na kubatúre. A tá 6000-ová, to sú tie naj, čo jazdia tí drcholoví? No, sú aj viac. To sú tie základné, základné ceny. A potom si každý robí potom tlmiče, samozrejme motory sa prerábajú a tak, aby to proste bolo silnejšie a lepšie pérovanie malo. Pri týchto motorkách je hlavne pérovanie. Mm-hmm. Dobre, tak kam to chceš ešte teda dosiahnuť? Čo si dosiahol, sme už počuli, ale teda máš nejakú métu? Alebo chceš, aspoň nemusíš teda sa tam umiestniť, ale chcel by si ísť, ja neviem kam, na nejakú súťaž, vidieť to tam atmosféru? Vidieť chcem, čak teraz sa chystáme na 6 dňovú u nás, je prakticky olympiáda motocyklová v Košiciach tento rok. Vidieť chcem, ale zúčastniť to už ja na to nemám vek. Čiže ani nebudeš jazdiť? Len vyslovene ako divák tam ako pôjdeš? Divák, hej. Uh-huh. No a keď mám čas, idem. Záleží na robote. No. Uh-huh. Baví ma to. Proste idem len keď chcem. A toto sme sa dali dokopy, že pôjdeme tieto seriály. Je to blízko, čak je to Brezno a je to ten enduro stret, takže preto aj to jazdím. Aj keď teda nedá sa vždy, lebo však kvôli robote je to také dosť náročné na čas. Maťo, ty si patríš do tej mladšej generácii. Hneď na začiatku nám povedz, koľko máš rokov. V podstate, aby ak niekto chce, tak myslím nejaký, kto sa práve nabažal s chlapcov a chcel by jazdiť, tak aj povedz, od koľkých ty jazdíš. Ja mám teraz 21 rokov, jazdím približne od tých 15 rokov. Uh-huh. Je tam, hneď ťa pristavím, je tam nejaká vekový limit, odkedy sa dá jazdiť? Či v podstate je to... Dá sa jazdiť, pokiaľ dočiahneš... od malička, kým človek začne chodiť, od odrážadla. Ja aj tak myslíš, no ale... Je to nejako vekovo obmedzené. No ale tak už potom sú najprv sú teda nejaké menšie, predpokladám, motorky, nie? Sú menšie, pomedzi tie pitbajky, minibajky a tak. Uh-huh. To, čo Boh už spomínal. Uh-huh. Dobre, no ty si začal od tých 15. Čo ťa to vtedy napadlo, alebo kto ťa k tomu priviedol? Priviedla ma k tomu staršia partia, čo už jazdili predtým. Veľmi sa nám to páčilo. Boli pekné trasy po horách porobené a viac menej sa to tým tak žilo na dedine. Čiže to bolo niečo bežné tu? Bolo to tak viac menej bežné. Mhm. No a čo, teda jedného dňa si ich pristavil, že aj ja by som sa chcel povoziť, áno? My keď sme začínali, tak sme jazdili na takých prskoletoch malých viac menej, na Babetách, na Simpsonoch a tak. Nám sa to veľmi zapáčilo, všade lietala hlina, takže potom sa kúpili väčšie motorky, nejaká tá výstroj. A už pomaly sa to chytilo na tie preteky. Mhm. Aj si teda bol organizovaný pod nejakým klubom, združením? Skúsili sme boli ako tak spolčení viacej, no tí, čo sme aj teraz zostali, tá partia chytení, čo jazdíme aj pre tytia. Dobre, no tak čo všetko ty máš za sebou, alebo možno čo si ty najviac považuješ, čo si dosiahol, teda nejaké tie úspechy a kde? Najlepší úspech, čo som mal, tak to bolo tento rok v Brezne na seriáli pretekov BAMU. Tam som skončil druhý, tiež mesiac dozadu sme mali ďalší pretek, ďalší seriál, čo išlo pokračovanie ako seriálu. V tomto Brezne tam som sa umiestnil na 4. mieste celkovom. A chceli by sme hlavne tento seriál dojazdiť.
popri tom jazdíme ešte nejaké preteky, čo je ako Enduro Stred. To ide tu no Stred Slovenska viac menej. Viacej máme zamerané na Enduro alebo Country Cross, čo není také náročné ako... No na kondíciu je to určite náročné, ale není to až tak na financie náročné ako ten motocross. Máš aj nejaký svoj vzor z tohoto sveta, myslím, motocrossového? A vzor ani veľmi asi nie. Že robíme to tak. Pokúkávaš po niekom, že aha, tak takto by som ja raz chcel jazdiť, alebo... Každý sa chce určite vylepšiť, nejaký priamy vzor není, ale snažíme sa napredovať v kuse. Je to také viac menej hobby, není to profesionálne robený šport. No a máš teda aspoň nejakú svoju métu? Teda, že by si niečo chcel dosiahnuť, vyhrať, alebo aspoň sa ísť niekam pozrieť? A tak pozrieť sa môže človek všade. No, ale musíš mať peniaze, samozrejme. No ale tak som myslel, ako športovo sa pozrieť, to znamená ísť si zajazdiť, ja neviem kde, do Francúzska, to si samozrejme teraz vymýšľam, lebo tam sú napríklad, neviem, aké preteky, hej. Tak hlavne by sme chceli začať jazdiť tie majstrovstvá Slovenska, čo sú v country crosse. Tam, keď sme sa umiestňovali do toho 5. miesta, lebo tam je už veľká konkurencia, tam je to už o dosť veľkých peniazoch, tak hlavne to je taký prvý cieľ to dosiahnuť. Majstrovstvá Slovenska. Čo máš, keď sa tak na seba kriticky pozrieš, na čom máš ešte dosť čo popracovať, ako, čo určite ti nejde? Určite je to kondícia, čas na jazdenie a je to viac menej kondícia a čas. Čas na jazdenie, ako mám tomu rozumieť, že nestíhaš, že málo trénuješ, tak? Áno, áno. Je to dosť náročné na čas, lebo ľudia chodia teraz aj do roboty, musia chodiť a tak. Tak, Karči, ty si posledný z tejto, dá sa povedať, štvorice, keď rátam do toho aj teda kvázi trénera. Hej, tiež patríš do tej skupiny mladých. V koľkých rokoch si ty začal? 15. A prečo si začal? Kde si to videl a čo ťa na tom vlastne baví? Môj otec jazdieval, tak som sa zviezol popri ňom trochu. No ale toto, tento motocross, alebo niečo iné jazdieval? Nie, tiež motocross jazdieval. Čiže vlastne mal si to, dá sa povedať, v rodine, takže nebol problém, aby si sa bol k tomu dostal. No a teda povedz nám, tak ako tvoji predchodcovia, čo si, kde si ty všade bol a čo si získal v podstate to najcennejšie? Som bol tiež v tom Brezne, tam som získal druhé miesto, ale to bolo pred 2 rokmi. To je ten najväčší úspech, ktorý si dosiahol? A povedz nám hneď, kto je ten prvý teda, kto je ešte lepší ako ty? Veľa jazdcov. No veľa, bol tam iba jeden prvý v tom Brezne. A tak sú lepší, to je jasné. No čo tým chceš povedať, že to bola náhoda, že si bol druhý? No aj hej. Hej? Dobre, tak na koľké miesto sa v podstate ty cítiš medzi tej svojej kategórii? No, tak že... teraz máme novú motorku, tak ešte tomu som není s ňou zohraný. Ale novú si už mal tam, alebo teraz máš? Nie, teraz iba pred 2 mesiacmi som kúpil. Takže sa ešte si na seba zvykáte. No a keďže máš novú, tak necítiš sa o to lepšie, že by si mohol teda lepšie uspieť na najbližšie? Tak hej, ale tak veľa trénovať, len nestíha sa, do roboty sa chodí, po večer domov. Z roboty ustatý, to sa ani nechce ísť. Takže najväčší deficit u teba nie sú ani peniaze, ani chuť, ale čas, hej? No kam sa chystáš najbližšie, teda na nejakú súťaž, myslím? Teraz ideme do Pytelovského mlynu, tam sa bude jazdiť dvojhodinovka. Pytelovský mlyn, to je tuto pri Pytelová, hej? Ano. Ako táto, či to nie je niekde úplne. A potom ešte do toho Brezna chceme ísť, tak tam by som chcel ísť. Ako to je ďalší ročník, hej? To, čo si vtedy... Áno, teraz čo bude. No ale vtedy, čo si bol druhý, tak to je ďalší ročník a tam sa cítiš na novej motorke na koľké miesto? Teda, že podľa toho, ako trénovať budem, kondička a tak ďalej. Takže nevieš sa v tejto chvíli ohodnotiť. Že... No a čo ti tak chýba v podstate, okrem toho času? Čo by si chcel ešte možno vylepšiť? Veľa jazdiť. Máš novú motorku? To najviac jazdiť a... Čiže z toho materiálneho nič? Nie. Nová motorka skoro, tak nové veci sú u nej.
Dobre, tak ja a my teda s televíznymi divákmi vám budeme držať palce. Občas sa na vás prídeme pozrieť na vaše úspechy a nech sa vám darí a ďakujem za rozhovor. Ďakujeme.